Takže čaute, toto video bude o tom, vlastne bude to debilina, ale toto video bude o tom, že dám teraz 2 týmy hokejové, bude to Rusko a Kanada. A teraz, že keď dáte 10 dislikeov, tak budem fandiť Kanade. Tak budem fandiť Rusom. Ale keď dáte 10 lajkov, tak budem fandiť Kanade. A toto je vlastne to, lebo ja vždycky cez majstrovstva fandím Slovensku, ale potom neviem, že či sa vám rozhodnú, že Kanade alebo Rusom. Tak prosím vás, keď to dáte, tak potom budem fandiť tomu týmu, že ktorému dali ste 10 hlasov. Takže ešte raz opakujem, keď dáte 10 dislikeov, tak fandím Rusom, a keď dáte 10 lajkov, tak fandím Kanade. Takže toto bolo len také video, že o čom, ale ešte budem jedno natáčať, ale to už bude o niečom inom, len toto som vám chcel, lebo neviem sa nikdy cez majstrovstvá, alebo keď sú olympijské hry, neviem sa nikdy zhodnúť, že komu mám fandiť. A obidvom fandí v jednom zápase, no tak to, keď nastúpia proti sebe, no tak to sa nedá. Už ďalej nechcem pokračovať, lebo zase to dotiahnem do kokotiny. Tak to, keby sa dalo odpípať. Takže čaute. Ešte čakám, aby boli 2 minúty.